Myslím si, že nielen Slovensko, ale aj celý svet zaregistroval úspech, ktorý dosahujú na medzinárodnej scéne členovia organizácie Elite pro Slovakia. Aktuálne mám na telefónnej linke Milana Čižeka. Pripomeniem tým, ktorí nevedia, Milan Čižek je ten, kto stojí v pozadí založenia tejto organizácie. Takže Milan, ahoj. Ahoj. Poďme hovoriť o tom, kedy vlastne vznikla Elite pro Slovakia, organizácia, združenie. A čo ťa vlastne motivovalo k tomu, aby si toto združenie založil? Tak úplný začiatok bol po voľbách na pozíciu prezidenta asociácie v roku 2016. Vtedy som predpokladal, že založíme organizáciu, ktorá bude spadať pod Pro League. Všetko sa mal už pripravené, avšak v septembri minulého roku došlo k rozkolu medzi Jimom Menionom a Rafaelom Santochom. Takže zase som to musel trošku pozdržať, prerobiť stanovy a tak ďalej a tak ďalej. A v podstate dá sa povedať, že od januára roku 2018 sme naštartovali svoju činnosť. Pretekári, ktorí boli k dispozícii a pretekári, ktorí mohli dosiahnuť výrazný úspech, pripadali v prvom rade pre súťaženie Elite Pro. Jednak ja som dlhoročným členom IFBB. Momentálne to vidím tak, že Elite Pro je tá organizácia, ktorá pomôže našim a hlavne teda európskym pretekárom v tom prechode medzi amatérskou kulturistikou a fitness a Pro League. No a našim cieľom je zabezpečiť čo najlepšie podmienky pre súťaženie v Elite Pro. Samozrejme, každý sa slobodne môže rozhodnúť, tak jak sa rozhodol Tomáš Tabačiar a ďalší, že budú súťažiť v Pro League u Jima Meniona, Adela Ondrejovičová, Mišo Križánek, Štiglic sa rozhodli, že budú súťažiť v Elite Pro. Je to na každom jednom, ako sa rozhodne. Otázkou je, kto všetko sa môže stať členom organizácie Elite Pro Slovakia. Môžu to byť len Slováci, alebo sú tam už nejaké náznaky, že mohla by Elite Pro Slovakia zastrešovať aj súťaženie súťažiacich zo zahraničia? No na základe záujmu aj z ostatných krajín pre ten model, ktorý sme vytvorili, sme sa rozhodli, že pravdepodobne do budúceho roku zmeníme aj názov týmu, už nebude Elite Pro Slovakia, ale bude Elite Pro Team, kde budeme združovať pretekárov aj z iných štátov, ktorí chcú byť pod našou hlavičkou. Pod našou hlavičkou znamená organizačné zabezpečenie výjazdov a prípravy, ďalej tréningové zabezpečenie a samozrejme výživová suplementácia. Toto všetko spadá do toho benefitu, ktorý majú pretekári, ktorí sú u nás Elite Pro. Takže uvidíme do budúcna, koľko budú mať záujem. A samozrejme, štartovať za nás môže každý, kto spĺňa podmienky získania karty pre profesionálneho pretekára v organizácii Elite Pro. Aký je vzťah medzi Elite Pro Slovakia a asociáciou? Tak v podstate Elite Pro Slovakia je samostatná organizácia, ktorá nespadá pod asociáciu. V podstate takisto financovanie Elite Pro Slovakia je samostatné. Pretekári ani výjazdy, ani nič nie je financované asociáciou. Čiže sú to v podstate dve úplne rozdielne organizácie. Podobne ako je to IFBB International, kde v podstate sú združení všetci amatéri a Elite Pro, to je ďalšia organizácia, kde v podstate sú združení všetci profesionáli. A sú to úplne samostatné organizácie, jak po stránke ekonomickej, tak po stránke súťaží a organizácií súťaží. Organizácii Elite Pro Slovakia určite veľmi pomohli výsledky, ktoré dosahujú jej členovia. Pripomeniem, že takými top
Hviezdami Elite Pro Slovakia je Adela Ondrejovičová a Michal Križánek. Aktuálne viem, že tento týždeň odchádzate do Pekingu na majstrovstvá sveta Elite Pro Body Fitness. Očakávaš rovnaký výsledok Adely, aký dosiahol Michal v Benidorme? No samozrejme, všetci v týme veríme, že Adela uspeje. V podstate môžeme povedať podobne ako Michal. Doteraz vyhrala všetky preteky, na ktorých štartovala. Je to výnimočný zjav. Verím, že bude dobre pripravená. Odlietame štvrtok, tento týždeň. Preteky budú v nedeľu, tak verím, že zvládneme v pohode cestu a klimatizáciu a na pódium sa postaví v top forme a budeme sa na konci súťaže tešiť. Kto všetko ešte s vami poletí? Lebo ja viem, že právo súťažiť na tomto šampionáte získala nielen Adela. Áno, Adela ako členka nášho pro tímu tam bude štartovať. Ďalej bude štartovať Eva Baníková v kategórii fitness. S Evou sme sa dohodli, že organizačne, aj keď nie je našou členkou, jej pomôžeme v realizácii výjazdu, čiže letenky, víza a tak ďalej. Sme zrealizovali spoločnými silami. Ďalej pôjde Alžbeta Peťková, ktorá na základe výsledku vo Fínsku získala možnosť štartovať na týchto majstrovstvách sveta. V našej starostlivosti bude aj Michaela Kohutová z Českej republiky, ktorá cestuje s nami na majstrovstvá sveta. A potom aj pobyt, ktorý máme naplánovaný, bude realizovať spolu s nami. Mišu Kohutovú do určitej miery vedie Šaňo Hlobík, tak verím, že aj Miša bude v dobrej forme a budeme tiež spokojní s jej výsledkom. Predstavme si teoreticky takýto výsledok. Michal Križárek tento víkend zvíťazil na profesionálnych majstrovstvách sveta. Adela Ondrejovičová zvíťazí na profesionálnych majstrovstvách sveta v body fitness. Miša Kohutová zvíťazí na profesionálnych majstrovstvách sveta v women's physique. A Eva Bániková zvíťazí na profesionálnych majstrovstvách sveta vo fitness. Ty si spomínal, že organizácia Elite Pro Slovakia je financovaná z privátnych zdrojov a zo zdrojov, ktoré poskytujú sponzori. Tieto úspechy sa nejak prejavia vo väčšej finančnej podpore od týchto partnerov? Keby tie výsledky boli tak, ako si ty spomenul, tak to by bolo úplne super. Uvidíme, ako to dopadne. Ja verím, že minimálne dve zlaté medaile z majstrovstiev sveta prinesieme, tých troch možných. Verím, že sponzori si k nám nájdu cestu. Som rád, že firma Porfix už deklarovala, že aj na budúci rok, čiže rok 2019, bude našim partnerom. Čo vlastne potenciálni partneri musia urobiť, aby sa stali partnermi organizácie Elite Pro Slovakia? Oni nemusia urobiť nič. V konečnom dôsledku práca je na nás, na našich výsledkoch, na našom vzťahu k partnerom. Ale myslím si, že v prvom rade je to ich záujem podporovať šport, vrcholový šport na území Slovenskej republiky a v konkrétnom prípade podporovať kulturistiku a fitness. Súhlasím s tebou kvôli tomu, že kulturistika a fitness v súčasnej dobe na Slovensku potrebuje podporu. Výsledok, ktorý dosiahol Michal Križánek na súťaži Arnold Classic Europe a výsledok, ktorý dosiahol teraz cez víkend na svetovom šampionáte profesionálov, do tohto konceptu zapadá. Čo je podľa teba cennejšie pre Michala? To víťazstvo a pozornosť, ktorú získal od Arnolda Schwarzeneggera na Arnold Classic Europe, alebo tento titul, s ktorým sa vrátil z Benidormu? Som presvedčený, že je to tento titul. Vzhľadom k tomu, že sa zapísal do histórie, tak jak Larry Scott vyhral prvú Olympiu, tak Mišo vyhral prvé majstrovstvá sveta profesionálov v tejto novozriadenej organizácii Elite Pro. Ak to pôjde dobre a bude to fungovať, tak Mišo raz bude
človek, o ktorom sa bude rozprávať, že bol prvý, ktorý vyhral túto súťaž. Súťaž ako taká prebehla bez rušivých momentov. To je na jednej strane pravda. Na druhej strane by som skôr očakával u profesionálnych športovcov, že budú zastrešovaní súťažou niečím takým, ako je Olympia. To znamená, že nejaký víkend, Elite Pro víkend napríklad, alebo to už jedno, aký tomu dá niekto názov, ale že počas jedného týždňa sa odohrajú súboje na pódium u všetkých kategórií, ktoré spadajú ku profesionálnym športovcom tejto organizácie. Myslím si, že toto by malo väčší zmysel. Samozrejme, že by to pomohlo aj finančne nám, nakoľko by sme cestovali len jedenkrát, tak to cestovali sme do Benidormu, teraz do Číny. V prípade, že budeme mať v budúcnosti možnosť štartovať aj v kategórii fyzik s našim pretekárom Antošom, tak zase budeme štartovať niekde inde. To znamená, že zase ďalšie náklady a tak ďalej. Nevidím v tom logiku, aby majstrovstvá sveta jednotlivých kategórií boli poriadané, dá sa povedať takto, kade tade. Organizátori zvládli korona jedničku, pódium, osvetlenie, doplnkový program. Aj súťaž mal dobrý spád, neboli tam žiadne prestoje, takže myslím si, že aj diváci, ktorí boli v hale, by prišli na svoje. Bola to jedna z vydarených súťaží. V viacerých článkoch som písal o tom, že aktuálne sa venuješ nielen organizácii Elite Pro Slovakia, ale aj edukácii. Ako to vyzerá s tou edukačnou činnosťou? Čo vlastne sa pod tvojou taktikou pripravuje v najbližšej dobe? Potom, ako som nebol zvolený za prezidenta asociácie, tak som premyslel, čo budem robiť ďalej. Jedna záležitosť bola Elite Pro, druhá záležitosť sú trenerské kurzy. Myslím si, že sme sa rozbehli celkom fajn a najbližší trenerský kurz sa bude realizovať práve v Bratislave. Chceme využiť najkrajšiu a najväčšiu posilovňu na Slovensku u Maja Čambala, jednak s vybavením a tak ďalej, ale hlavne tým zázemím. Aj Majo Čambal je aktívny, poriada tam semináre a tak ďalej. Čiže myslím si, že využijeme jeho priestory, bol nám výrazne nápomocný. Posledný novembrový deň a prvý, druhý decembrový deň, to znamená prvý víkend decembrový, budeme mať školenie trénerov v Bratislave. Viem, že hosťom na trénerskom kurze bude Marian. Vieš si predstaviť, že by hosťom tam bol aj práve Michal Križanek? Áno, s Mišom sme sa zrovna na ceste autom z Krakova, kde sme prileteli na Slovensku, aj s Fáňom Hlobíkom bavili, že ich radi privítame na káve na našom seminári a určite dostanú priestor minimálne hodinu, tak ako na predposlednom Rastio Solar, aby sa podelili so svojimi zážitkami, skúsenosťami a všetkým, ako začínali, ako pokračovali a v jakej forme sú teraz s záujemcami a absolventami tohoto nášho kurzu. OK, Milan, ďakujem pekne za tvoj čas. Ja pripomeniem, na telefónnej linke som mal Milana Čížeka. Milan Čížek je aktuálne jednou z hlavných osobností organizácie Elite Pro Slovakia. Organizácie, ktorá Slovensku svetu dala Michala Križanka. Prajem všetko dobré. Maj sa pekne, ahoj.